Čaute, dneska tu máme kocku moju a túto kocku si viete kúpiť v Pepko. A ja som ju už mal v ruke, lebo by nebola zamiešaná. A tu máme tú kocku. V krabičke sa nič nenachádza, stojí 2,50 €, takže až tak veľa není. A tu už je kocka. Mal to vymyslené tak, že proste takto máte kusy, čo sa mi len páči. No, nemá to magnety, čo je super podľa mňa. A fakt super kocka. Takže keď sa vám páči, môžete si ju kúpiť. A to je zatiaľ všetko. Čaute.